Devínska Nová Ves pred Vianocami žila aj boxom. Miestny Best Boxing klub zorganizoval akciu s názvom Večer boxu 6, ktorá mala medzinárodnú účasť. Telocvičňa na základnej škole Pavla Horova sa tesne pred Vianocami premenila na jeden veľký ring. Best Boxing klub tu pripravil pre milovníkov kontaktného olympijského športu 7. ročník tradičného gala večeru venovaného boxu. Tento ročník je oficiálne 7., keďže začali sme 0. ročníkom a toto je Večer boxu 6, takže 7. ročník. Je tu 5 krajín, teda okrem nás Slovenska je tu Česko, Nemecko, Ukrajina a Mongolsko. Tým, že vlastne cestujeme veľa po svete, boxujeme kadetade medzinárodné turnaje Európy a majstrovstvá sveta, tak tie kontakty vlastne každým rokom stúpajú a naberajú a myslím, že také slovo trénera je základ, že dohodneme sa na niečom a malo by to platiť. My jazdíme niekam do zahraničia a oni potom prídu sem. Každý ročník je ťažší a ťažší zohnať proste adekvátnych superov, pretože musíme kvázi loviť a hľadať náročnejších, oveľa drahších a z rôznych krajín tých superov pre našich boxerov. Vďaka síce Pánu Bohu za to, lebo tí naši boxeri naozaj na sebe pracujú, rastú a sú vlastne viacerí reprezentanti Slovenska. Počas večera sa odohralo 18 exibičných zápasov, kde sa predstavili aj domáce boxerky a boxéri. Všetky vekové kategórie, teda od žiakov až po mužov a ženy. V podstate všetko sú to reprezentanti až na nejaké 3 zápasy, hej. Čiže 15 reprezentantov Slovenska aj tých iných krajín a za náš klub Best Boxing Devínska Nová Ves je tu 12 boxerov a boxeriek. Keďže to je gala večer, tak vlastne po každom zápase je trofej, víťaz dostane zlatú medailu a prehra dostane strieborný pohár a striebornú medailu. Ako sa vám zatiaľ darí? No zatiaľ, ako môžete pozerať, každý zápas sme vyhrali, čiže zatiaľ máme 100% bilanciu. Verím, že takto budeme pokračovať a naši boxeri fakt to poňali aj napriek tomu, že už majú vrchol sezóny za sebou. Hej, tak to poňali, že ešte zamakali, odreli tú prípravu a je to vidieť proste, pretavilo sa to vlastne do tých zápasov a berú za to ovocie. Vo veľkej väčšine to boli práve víťazné boje, ktoré vlastne hovoria za to, že ako tvrdo makáme, trénujeme a pracujeme na tom, aby sme boli stále lepší a lepší a stali sa tými najlepšími. Aké máš skúsenosť? Ja som, alebo teda stále závodne boxujem, vyše 7-8 rokov to už je. Dostal sa k tomu dospelosti, stala sa to moja vášeň a časom už som to tak cítil, nakoľko máme veľmi kvalitnú mládež, že to málo, čo som sa naučil a nakoľko pracujem s ľuďmi, tak sa snažím odozdávať ďalej. Čiže s Andreom tvoríme takú, by som povedal, zohratú dvojku a už nejaký vyše 2 roky sme spolu a vypomáham podľa toho, čo treba a snažím, Andrej učí a snažíme sa teda spolu predávať ďalej nejaké skúsenosti a znalosti. Z 12 zápasov vyhral domáci klub 11. Do ringu sa pritom postavil aj 15-ročný Maxim, ktorý trénuje box 9 rokov a je štvornásobným majstrom Slovenska. Ale aj 15-ročná Karolína, ktorá sa stala najúspešnejšou členkou boxerského klubu v Devínskej za rok 2024. V ringu sa stretla s českou reprezentantkou a zvíťazila. Publikum urobilo domácim boxerom úžasnú zvukovú kulisu. Nie je to prvý rok, ale moji kamaráti mi dodali extrémnu podporu, ktorú som ani ja sám nečakal. Takže takúto podporu, áno, asi prvýkrát. Je to skvelé, naozaj chcem poďakovať všetkým mojim kamarátom, rodine, ktorí nielen sa podielali na tomto zápase, ale aj na celom tomto turnaji a bez nich by to nešlo. Ďakujem ešte raz. Akože určite majstrovstvá Európy boli také emocionálne, ale toto tiež veľmi. Čo by si povedala babám, ktoré by chceli začať boxovať? Aká je tvoja motivácia? Tak určite to je ťažké, ale chce to motiváciu určite nejakú a každý má tu svoju. A tvojou je? No to takto neviem povedať, veľa ich je. Vyhrávať, vedieť sa obrániť? Tak určite to je aj ten zážitok chodiť na tie turnaje a je tam veľa zážitkov, aj táto podpora mňa to veľmi posúva. Ako dlho boxujete? Ja boxujem 2,5 roka. 7 rokov.
rokov. Dobre. Obidvaja ste vyhrali. Ako by ste hodnotili svoj dnešný zápas? Zápas mohol byť lepší, ale vyhral som. To je hlavné. Kde si podľa teba robil chybu? Mohol som úplne ináč boxovať. Ináč. Neviem takto povedať. A čo ti vyšlo? Vyšlo mi, že som tlačil. Išiel som dopredu. Je to tvoj nejaký prvý víťazný zápas, alebo máš za sebou už viac zápasov? Toto je môj prvý gala večer, ale toto bol 9. zápas. Supera som mal Čecha, kvalitného supera, veľmi dobre pripraveného, takisto som bol aj ja veľmi dobre pripravený a predvedli sme kvalitný box, čo si myslím. Čo ti vyšlo a čo ti možno nevyšlo? Vychádzal mi tam pohyb na nohách, možno viac som natriafal čistých úderov. Čo mi nevyšlo, tak asi, že mám ruky dole, zbytočné údery dostávam, čo je veľká škoda, ale potrebujem na tom a bude to lepšie. A čo by si prijal do budúceho roka? Tak určite zlaté medaile alebo nejaké medaile z medzinárodných turnajov, z majstrovstiev Európy, z majstrovstiev sveta a 5. titul majstra Slovenska. Do ringu sa po zranení a súťažnej pauze postavila aj ďalšia slovenská reprezentantka. Ako by si hodnotila ten dnešný zápas? Takže dnešný zápas bol posledný v tomto roku a zápas akože bol s českou superkou. Bola podľa mňa tiež veľmi kvalitne pripravená a akože zápas dopadol super, čiže som vyhrala. No a povedz, ako to je, teraz už si boxovala po zranení, alebo toto bol prvý zápas po zranení? Nie, už som mala ako ligové zápasy po zranení a toto bol môj tretí zápas. Trénovala som, ale nemala som ako žiaden kontakt mesiac približne a ako prvý zápas bol určite ťažký, lebo som nevedela, že aké to bude, či to bude bolieť alebo nie, ale zranenie sa mi akože hojí super, takže už to neboli. Na Slovensku máme ešte príľby, ale už v zahraničí nebudú príľby, takže prvý turnaj bez príľby ma bude čakať teraz v januári v Srbsku. Čo ťa čaká, tá budúca sezóna bude aká pre teba? Takže budúca sezóna určite ligové zápasy na Slovensku, turnaje a vrchol máme na začiatku majstrovstvá sveta žien a potom klasickej Európy. Novoveský boxerský klub patrí medzi najlepšie na Slovensku a pôsobí v ňom viacero slovenských reprezentantov. Preto je dôležité stanoviť si ciele aj do budúceho roka. Čo by si tak akože do nového roka si prial a možno čo by si ešte zlepšoval? Z môjho hľadiska ako zápasníka, tak po zranení sa chcem dostať naspäť do tréningového procesu stabilného a ďalej našim boxerom odovzdávať to, čo už vlastne roky Andrej robí a ja sa mu snažím v tom pomáhať, stále sa zlepšovať, lebo stále, tak jak sa hovorí, super nikdy nespí, tak nespieme ani my. Čo by si tak prial do toho nového roka? No hlavne, aby boli všetci zdraví. To zdravie, to je úplný základ. Aby mali proste odhodlanie, aby chceli na sebe pracovať, aby mali tú disciplínu, ktorú proste strašne potrebujú, hej. Proste talent nestačí už tam, kde sa oni dostali vďaka svojmu talentu a nejakým svojej disciplíne, hej, a svojim predpokladom. Tam proste tvrdá drína, makanica musí byť, to je základ. Takže aby ich to stále bavilo a aby nás ľudia podporovali, sponzori, partneri, kamaráti na tej ceste, ktorú proste tvrdo dreme a šlapeme. Športovcom z Best Boxing klubu z Devínskej držíme palce na všetkých súťažiach, ktoré v novom roku absolvujú. Ich pôsobenie aj výsledky môžete spolu s nami sledovať na ich sociálnych sieťach.